Čau ľudia, vítam môjho ďalšieho videa. Dneska to bude z Minecraftu a je to so mnou Peťo, bude to z Dilosok. Čauko, a shiftoval by som, poradil som ti, aby si shiftoval. Shiftujem. Takže a ja vás zdravím a už to druhýkrát vám natáčal, lebo dneska sa mu darí natáčať a je tu ďalší hňup. Choď preč. Napíš mu, nech ide preč. Alebo nevadí, už sa konečne presujeme do hry. Aha, sme tu skočili len my traja zatiaľ. Nikto iný sa neopovážil. Sorry ľudia. Nech kopať pár ja stavám, ty brnko. Dobre. A ja mám meč. OK, ja už idem stavať. Dobre, tak ja nakúpim brnko a tak. Pane. Brunko. Inak mi to dneska nejde stavať, tak ti poviem. Mm-hmm, a už mi došlo, a už mi to došlo. Keby som tak nahodno... Keby si tak nahodno tú cestu nestaval, tak nezomriem, vieš ti? Šareďak, a ja som mal pre teba 43 blokov. No bohužiaľ. Na bohužel. Ja mám 42 blokov. Ja mám 44, lenže jeden som vyhodil a tebe, ktorý si zobral. A ostatnými som padol do vody. Už nebytnejšie si tú cestu nevedel postaviť, však nie. Už demetnejšie to nešlo. Tak, dobre, mám bloky. A za to mám postiel. Tam idú na nás, bacha! Kto? Nejde. Asi. Ja mám 12 gólov, kámo! Bráško! Dobre, tak kúp na nejaké veci pre seba si. Najlepšie meče asi. Tak, dobre, ja som zabil toho Greya. Kámo, toto čo? Kámo, ja som zabil ďalšieho Greya, lebo ja som sa bavil. Help me, kámo! Pomoc! Pomoc, kámo, sú u nás! Sú u nás! Help, kámo! Sú nás! Čo ho zabí! Vraždi ho! Čo ho zabí! Však jeden, bože! Zabil ho, ale dobre, ty si dobrý. Ty ho vždycky zabiješ každému. Ja už mám 3 killy. Kombacha, idú na nás! Idú na nás asi. Ja si dobrem najlepší meč. Aj ty chceš najlepší? Áno. Chceš najlepší meč, kámo? No, áno, chodil by som. No, ide typek, poď, no. Kao, ja ho nedám asi. Dáš. Tak hoď meče, poď mi meč. Tu máš. No poď typek, teraz môžeš ísť. Keď nás už nedáš, poď. Poď Tinčák, ideme ho vykeliť na stred. Aha. My sme boli ako prví na strede, kamo. Si spadol. Nie, ja som skôr hodil typko. Po typku. Čau. Bacha, nech sa k nám nikto nebude stávať, bacha. Pamätáš, jak sa u nás na minulom videu chcel niekto ku nám postavať a urobil najväčšiu chybu? No. Kúpim ti najlepší krompáč, OK? Mhm. OK, už ho máš kúpený, chceš ho? No. Vieš čo, ja som myslel, že jak sa dostali... Kámo, však one, poď kúp, strach to doma, však, lebo Orange nemajú na stred cestu, oni majú cestu k Pink, ja prídem ku Pink, behnem k Orangeom a zničím ich. OK, tak ich znič, ja idem zastavať posteľ. Tak sa rozmýšľa. Ja, máš najlepší krompač alebo nie? Ja mám najlepší krompač, chceš? Aj pre mňa ho máš? Áno. Dobre,
Tak ja si doberiem toto, ale tak ja si kúpim teraz, lebo teraz ho je treba, hej, to môžeš dať dosť na vlohy. A najlepší meč som ti stále kúpil ja, takže... Mhm. Ja som úplne narašoval na stred prvý. Nevedel rýchlejšie stavať. Iný. Mohol by si to doma chrániť. Čiže ja to chránim. OK. Ja potrebujem lepší chestplate. Taká vypínačka. Strašne to kámo. Ja to strážim na šupostel. Nikto nám ju nezničí. No, ešte keď chceš ho trochu viac, zastavaj. Hop. Ja ho zastávam, dám tam aj ironové bloky. Kámo. Ja tam mi dať ironové bloky, kámo. Lebo aby to vydržalo viac. Koho si zničil? Kámo. Koho si zničil? Však, orangeov. Si spadol? Nie, ja som zničil orange. Kámo, môžu mi dojsť pár ironov? Ale típku, jak sa máme? Vypnem to čo. Niekto mi volá na Messenger. Nevadí. Nezdvíham a mutujem si, nech mi nikto nevolá. Tak až však aspoň si pôjde, kto to bol. Ja viem, kto to bol. Kto? Jaj? Niečo. A mohol si si, keď prídeš ku nám domov, tak pozri sa, či si vlastne natáčal. Ja sa pôjdem rovno teraz, lebo ja som na strome. Áno, natáčam. OK. Všetko je obraz, neboj sa. Ako nie, minulé, že ty si nenatáčal vôbec. No, natáčal, ale nie obraz. Aha, tak toto je ináč opäť postiel. OK, ešte sem dám dva orange bloky. Nie. Ja chcem, aby to bolo celé z ironu. Daj mi irony. Nie, ja nemám irony. Ale skočím pre ne, tak počkaj. OK, tak si dávaj bacha, OK? Yep. Skoro by mal Timo natáčať z PvPčka. Čo povieš, že by si natáčal z PvPčka? Kľudne. Hej, kamo, však na strede sú irony. Ale... Ja si kúpim čestku a budem si to... A veci si budem ukladať. Tu ložím moje veci. Daj mi ich zo čestky neber, OK? OK. Potom sa keď tak pozrieť na video, keď chceš. Môžeš. Ale že ty sa pozrieť na video, potom, keď sa vidí. Na render myslíš, že som z toho, že myslel na edy? Že keď ho vydám, že sa pozrieť. OK, ja sa na to pozriem, to je jasné. Kámo, explosive bow. Máš? Áno. A šíp. Šíp. Z laky bloku. Si u nás doma? Nie. Ja teraz idem od orange. Ja mám 15 ironov a vieš koľko mám goldov? 8. Mhm. 17 ironov skôr. Kam tak nám asi nezničia tak rýchlo asi postel. Však nie. Kamu, a však... Prečo to nejdeme vlastne ukončiť, keď už sme iba grey a jeden yellow? Ja čal grey. Kamu, je! Tri srdiečka! A tento pokémavúk. No si mŕtvy, že? Nie. Kamu, dávaj si bacha na moju postel, dávaj si bacha. Na cestu, bacha! Bacha, strieľam po tebe, bacha! Však si kúp luk! Kúpim! Kúpim ho tebe, kamo! Ja mám explosív! Idú k nám! Podám ho dole, poď, yes! Ty si ho dal, ty si dobrý! Ty si ho dal! Aha, no, ja som ho dal!
kámo. Počkaj, tak ešte sem dáme toto. Spider. Tak kámo, ako ho rozdelím? Aha, už je. Irony mi tu nechaj. Daj. Super, ja si idem, ja ešte kúpim bloky. Ha, tak ty si ste goldy nezobral, tak ja si ich nechám. Hej, nechaj! Tak ja si kúpim gold jabko, lebo ja teraz pôjdem rašovať toho... Za čo si chceš kúpiť gold jabko? Za zlato. Ty si mi zobral. Ktoré som si teraz zobral na strede, keď išiel na nás tej nony. Aha. Hajzel. Ok, ja kúpim ešte ďalšie iron bloky. Ináč ja mám knockback tyčku aj. Proste aj, ale kde sa dá kúpiť pavučina? Pavučina v tom TNTčku. TNTčku? Ok. Za 2 goldy. Však, to je moc. Podľa mňa. Dones mi posiela 2 goldy, ak máš. Hej, kámo, poď, musíme ísť na Grejov. Grejovia rašujú na... Kámo, nikto nie je u Grejov. Čo? Tak počkaj, ja to tu ešte celé zabevním. Tak, tak a tak. A kámo, ideme ku... No tak dobre, počkaj. Tak, tak, okej. Okay. Ty si ich zabil, že? Ja. Ty si A kto zničil Grey? Ja. No vidíš. Tony, áno, zničil Grey. Nikto, ty sa zabil? Nie, žijem. Hola. Ja si zoberiem konečne svoje veci a idem aj ja do PvPčka. A to dopadne. Si mŕtvý, ale... Nie, lebo ja som zase zabil to... Si zabil toho istého, čo ja predtým. No. A vieš o to, že už je iba jeden yellow a ja ho idem vypnúť. Jediný yellow a my to vyhráme? Počkaj, ja ti chcem ísť pomôcť. Tak poď. Počkaj, ja si idem kúpiť lepšie niečo, nejaké veci. Kamo, je sa, prosím ťa. OK, tak dobre, ja si odložím tie goldy a idem za tebou. Však poď. Čakaj. Si, ale musíš ísť najprv ku Grayom. Lebo on nemá cestu na stred. OK, tak počkaj, koľko stojí enderperla? Nie, 8 goldov. Nie, ja si kážem na enderperlu po normálne sem, však toho vypneme, on je sračka. OK. Koni! A že ho vypneme. No ja som sa spadol, on ma nezadol. OK, kamo, ja už viac goldov nemám. Tak si zober irony. Tak si proste pôjdem na stred zobrať goldy. Ale kompač tu je, chceš? No, hoď. Tak daj, ja si ho zoberiem. Šíp mi nechaj, to je moje! Máš. No poďme ho vypnúť už, kámo. OK, idem aj ja. Co si zobral? Warp Dust. Ale prosím ťa, však on nemôže mať gold veci. Proste žiadne vety za goldy, pretože on nemá cestu na stred. On asi javkuje, budem hádať. Nejavkuje. Ale ja... Nejavkuje? Nejavkuje. On tam stáva hradby. Okej, okay. A dávaj si okej, bacha, okej? Okay? Ja už som u Grejov, zase, ľudia, tieto bugy vidíte na videu, ty si to, pozri si to, prečo, jaký je to bug, ja neznášam SG-čkový anti-cheat. Kamo, ak sa k tomu yellowu, aha, on tam postavil cestu, aha. Hej, tak spravíme to takto, ty to zničíš, krompačom, kúp si aj nožničky a ja ho za tedy budem, On má udicu. Hej, tak ja ho vypnem a ty to zničíš. Nestihol som sa respawnúť, ja som debil! Hej, on teraz na nás pôjde, ale on neví, že ja mám veci. A ja mi bejpečku. Prečo ma zničil? Zabil. Ja si jem pre goldy. On má len udicu a zhadzuje nás. On si s nami hrá. A keď to vyhrá nad nami, tak to je ako, že sme noobovia. Nevyhrá to nad nami, pretože existuje enderperly. Kúp aj mne jednu. Ale ak ja, budeš mať. Ja nemám na to. A tak to si našetrime, pretože my ho na stred nepustíme. No ja ho nepustím, určite nie. Za to, že čo mi spravil zmetek. Hada hnusného. Hej kamo, proste necháš mi goldy? Ja som si neprišiel na goldy, ja som ho prišiel kúkať. Však máš Optifine, môžeš ho kúkať. Však práve preto. Kámo, keby vím... Tu máš gold. Díky. Ja viem, že už sú tu goldy.
Už mám 8 goldov a idem si kúpiť meč a idem ho zabiť, toho hey, mŕtku. Hej, ale Orange by ešte žili. Lenže proste Pink tu nemohli mať posta... Lenže proste Orange zničili Pink a Tinko zničil Orange. A ja pak ako ten myslel... Yellow nemá nič. On má všetky veci len za Ironu, takže zlaté niečo. Kámo, 25 Ironu? OK. 25 Ironu. Ty sa to... Čo? Ty sa tomu braniť nebudeš, hádam. No jasné, že nie. Dobre, takže mám bow level 3. Mám minu. A speedku. A meč okay. Level 1, ktorý už je vo vojde. Meč level 1, ktorý už je vo vode, ja už mám level 3 a idem kúpiť ešte iron bloky, aby sme si mohli poriadne zastavať posteľ a idem skúpiť ešte krompáč, aby som mohol zničiť posteľ. Opa. Ozaj, máš iron, a mne by si kúpil proste krompáč za gold? Jo, kúpim. No, aha, tak ja som chcel byť flyer, ale nepodarilo sa mi to. Zabil som ho! Choď daň ho, choď kámo naň ho! Tak pojadí! Vyhrali sme! My sme to vyhrali? Ja. What? On to asi líbol. On to líbol, kámo. Ho. A hovorím ľudia, to je toto, bude koniec tohto videa. Jo. A my sa s vami lúčime a čas! No, takže...